dobré vyprys včas a zobrať špeciálne handry. Pán Lee spraví špeciálne handry pre vás, poďte. Sladký kámo. Oh, Kokso, ty máš tetovanie. Čože? Ha, aj ty. Nie. Čo tam máme? Čo? Sladký, a čo ja? Kámo, a čo tam mám ja? Sladký, a čo ja? Kámo, čo mám ja? Sladký, a čo ja? Kámo, a čo mám ja? Sladký, a čo ja? Ty tam máš kámo, a čo mám ja? Sladký, a čo ja? Kámo, a čo mám ja? Sladký, a čo ja? Kámo, ale čo mám ja? Sladký! Už mám dosť! Aj kreténi! Mali by vás oboch zavrieť do blázinca. Ty máš vytetované kokso a ty máš vytetované sladký. Jasné? Prepáč. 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 Dobre. Like a rock star, kick a little ass. Shibby. Veľmi pekné, veľmi pekné. Vy dvaja na jedničku, extra špeciál, veľmi pekný chlap. Takže toto sme včera kúpili. O áno, vy boli ste pekne. Nadratí. Koľko stojí? Minulú noc. O, vy už zaplatili. Ja len spravím tajné vrecká, ktoré vy včera potrebovať. Možno máme kontinuálny transfičúr. Čo to? O, kámo. Kámo! O, ty kokso! Prepáčte, ale čím sme zaplatili? O, vyplatiť cash, presne na ruku. Čerstvé nové 100 doláriky. Nevideli ste náhodou, aké sme mali auto? Ja? Nie, ja nevidel auto. Haló? Kámo, kúpili sme mobily? A to nie je všetko.